No, a ešte bol som aj v jaskyni. Áno, bol som v jaskyni. V jaskyni som stretol Šreka. Šreka som stretol v jaskyni, išiel som ku Šrekovi, povedal som. Vieš ma? On ma povedal, že ja ťa počujem. Ja mu hovorím. Otoč sa. A zohni sa. On sa otočil, zohol sa. Ja som mu dal nuka Šrekovi. Šrek toto spravil. Mňam! Urob to ešte raz. Pif, dal som mu ešte raz nuka Šrekovi. Šrek sa poďakoval. Poďakoval sa. Objal ma. Vybral peniaze, dal mi peniaze. Na, tu máš peniaze. Tu máš peniaze za to, že si mi dal nuka. A išiel som domov. No, nie som najlepší? Nie som najlepší? Povedz, vypovedzte. Renka, ty si už tu? Renka, na teba sa veľmi hnevá, Renka. Veľmi sa na teba hnevá. Počkaj, budem hovoriť aj o tebe, že prečo sa na teba hnevá. Tu ste u mňa v srdci. Ale ako všetci dobre viete, že veľmi som zalúbený. Som zalúbený po uši. Ja s tou Číňankou som si, včera som si písal celý deň. Celý deň do pol siedmej sme si písali včera do rána. Počúvaj. Do pol siedmej sme si písali. Potom ja som išiel spať. Vstal som. Zase sme si písali a písali sme si plno veci. Posielala mi fotky. Vieš, aké fotky mi posielala? Iba tangáče mala na sebe, nič iné, iba tangáče. Fotky mi posielala, morečku, dom mi ukázala, že aký má dom. Klavír mi ukázala. Plno fotky, dali sme sa dokopy. Ona v septembri príde za mnou, v septembri za mnou príde. Bude na Slovensku 7 dní. Ona chcela byť iba 2 dní, ale ja som sa s ňou dohodol, že to bude 7 dní na Slovensku. Tu bude u mňa 7 dní. Takže tu bude u mňa 7 dní a ja sa na ňu teším. Takže mám Číňanku. Konečne. DPU, ďakujem. Počkaj, Renka. Ja klamem, veď ja ti kľudne pošlem aj fotky, že som si s ňou písal. Vieš, ja s tým nemám problém. Ja neklamem, Renka. Chod spýtaj sakr, ona ti povie. Deep, ďakujem za darčeky, ďakujem za 65 darčeky, aby si zomrel. A nie dneska, zajtra. Nie zajtra. Takto spravíme, že keď pôjdeš na dovolenku, a pôjdeš na dovolenku a budeš chcieť ísť na dovolenku. A keď pôjdeš do lietadla, nech spadne to lietadlo, dobre? Tak zomrieš. V lietadle budeš nuka a vtedy zomrieš. Ďakujem, díky security, ďakujem za boxerky, díky za rukavice security. Bodaj by si zomrel aj ty security. Bodaj by. Aj tak každého čaká smrť, nie iba mňa. Úplne všetci zomrieme. Všetci. Len ja budem pilot a vy budete spolusediaci. Teraz si predstav, ja budem pilot, pôjdeme do lietadla všetci. Všetci budeme v lietadle. Ja budem pilot a vy budete iba spolusediaci vzadu. Ako ja naschva budem chcieť ísť do hora s lietadlom. Pôjdem do hora. A potom naschva pôjdem rýchlo a vy všetci. Pomoc! Pomoc! Pomoc, ja sa bojím. A ja naschvál ešte rýchlejšie. Bum! 400! Vy všetci! Pomoc! Pomoc! Ja sa bojím, ja vypadnem z lietadla. A potom vieš, čo robím? Serem na to, ja zomriem. Ja zabijem každého, čo sú tu v lietadle. Ja som pilot. Ja si vyberiem, či niekto zomrie, alebo kto prežije, kto zomrie. A zomrieme všetci. Bim! Dole kopcom. Z lietadlom. Dole kopcom. Nuka!
Nuka do stromu s lietadlom. Z veľkej výšky, takto. Pif, nuka do stromu. Do veľkého stromu. Pif, lietadlo sa rozbije. Lietadlo sa rozbije na malé kusy. Vy všetci budete mŕtvi, vaše končatiny vypadnú vonku z jachty. Vypadnú vám vonku končatiny. Ja ako pilot, ja prežijem, počúvaj, ja prežijem, lebo ja som pilot, ale vy všetci spolusediaci, vy všetci zomriete. Vy všetci zomriete, jediný, kto prežije, budem ja. Jediný, kto prežije, budem ja. A viete, čo robím s vašimi telami? Keď nájdem vaše tela v lietadle, viete, čo urobím s nimi? Zoberiem benzín, vylejem, zapálim. Zapálim. A všetci budete podpálení. Vy budete podpálení. Jediný, kto prežije, budem ja. Ja a Vietnamci. Lebo ja s Vietnamcami budem kšeftovať. Ja budem predávať v čínskom obchode veci. Ja budem Vietnam. Už na mňa nemá nikto. Už mi nikto nezobere toto slovo. Jediné, kto mi môže zobrať toto slovo, že nebudem Vietnam, je iba Vietnamka. A Vietnamka je moja. Dal som sa som dokopy. Rozprávali sme sa. Včera sme sa rozprávali. Hodiny. Hodiny sme sa rozprávali. Ako sme sa rozprávali, tak sme sa do seba zalúbili. Dali sme sa dokopy. My sme už Vietnamci. Ja som Vietnam. Ja budem v čínskom obchode predávať číňanky. Vieš, čo to je? Budem jesť žaby. Budem trtkať koníky. Ja budem Vietnam. Na mňa nikto není. Na mňa nikto nemá. Ja budem najlepší Vietnam na celom svete a ja viem najlepšie po anglicky na celom svete. Ja som rodinný Angličan. Viete, ako som sa rozprával s Vietnamkou? How are you? Pecer 27 pecer. Taký, ona. Huh? Wow! Tak bude, wow! 27 pecer, 27. Ona takto. Huh? What? What? Wow! Wow! No, za chvíľku sa na ňa pripojí, povedala, že ide si vybaviť nejaké veci, že nemá toho veľa, vybaví si nejaké veci a že hneď sa na mňa pripojí. Takže budeme sa rozprávať s Vietnamkou. Už mám pre ňu aj darček. Už aj darček mám pre ňu. A ona žiarli. Renka žiarli. Renka, ale vieš čo? Nepokáz nám to, dobre? Nepleť sa nám do života, Renka. Nepleť sa nám do života, nechaj nás na pokoji. Ja som proste najlepší. Ja budem v obchode, čínskom v obchode budem predávať pukance. Dobre, pukanci a oni. A číňanky. Ja som proste už Vietnam. Už si to zapamätaj, že som Vietnam. Dobre? Ja to mám v krvi. Čo si myslíš, že keď ma videla tá číňanka, takže sa nezalúbila? To si myslíš? Zalúbila sa, po uši je zalúbená. Srdiečka mi dneska písala, srdiečko mi posielala. Plno srdiečko. Hovorím si to, pošlem aj ja jedno srdce. Poslal som aj ja srdce, ona mne naspäť pusu. Takto, prst pusu. Ja som jej tiež poslal pusu. Už ona je zo mňa zalúbená, pouši tá Vietnamka. Ona so mnou neviem, čo chce, ale viem, že jediné, čo chce, je dať sa so mnou dokopy. Chce ma, je zalúbená po uši a som pre ňu veľmi, veľmi sympatický. Ja mám 27 cm. 27. Chápeš tomu, že čo ti chcem povedať? Chápeš? Lebo podľa mňa tomu nechápeš. Podľa mňa nechápeš ničomu, čo ti hovorím. Podľa mňa chápeš iba tomu, že čomu nechápeš. Ja ti poviem iba toľko. Ja, dakedy, ešte keď som mal 6 rokov, hej, dajme tomu, že som mal 6-7 rokov, si predstav, že keď som išiel dole z kopcov, tak som videl, pri kanáli som videl
hada. Vieš, čo som spravil s tým hadom? Ani by si tomu neuveril. Ja ti to poviem. Išiel som ku hadovi a povedal som mu. Had, uteč. Uteč. Vieš čo? Ten had sa tak rozbehol, počúvaj, tak sa rozbehol, že som ho aj tak chytil. Darmo, že behal. Ja som mu povedal, že uteč. Darmo, že behal. Počúvaj, darmo, že behal. Ja som ho aj tak chytil. A jak som ho chytil, vieš, čo som s ním spravil? Vyzlekol som sa a dal som mu dnuka. Had, vieš, čo bolo s hadom? Začal sa topiť. Roztopil sa ako ľad. Vyšla z neho tekutina. Tekutina z neho vyšla. Vieš prečo? Lebo ja mám 27, taký veľký pecer, 27. Díky Lenka, ďakujem ti za taký pekný dáček, porážka ti núka do srdca. Núka do srdca, žartujem Lenka. Ja nie, už dneska nebudem hrešiť. Dneska mám vietnamku. Už som našiel svoju lásku. Už hrešiť nebudem určite. Na to môže zobrať jed. Hej? Na to môže zobrať jed, že hrešiť nebudem. Za chvíľku sa na mňa tá Vietnamka pripojí. Nebojte sa všetci, ona sem príde. Zatím to povedať, nebude sa hnevať. Ty povedz, lebo potom to nepoviem, Renka. Ty povedz. Hej, bol to sen. Ale vieš dobre, že každý jeden sen sa môže premeniť na skutočnosť. Hej? Teraz si predstav. Mala si už niekedy taký sen, že keď si niečo snívala, tak na druhý deň sa ti to splnil? Vieš čo? Neklam, že si taký sen nemala. Lebo snívala si. Ja viem, kedy si snívala, že si išla srať a jak si srala, že si vysrala vidličku. A stalo sa ti to. A neklam, že nie. Išla si srať a vysrala si veľkú vidličku, železnú, hnusnú vidličku, veľkú. Nie vidličku, vidlu. Vidlu si vysrala a nehovor mi, že nie, lebo tak to bolo. Potom zase sa ti splní jeden sen. Zase. Snívala si, že si porodila také postižené decko. A nebolo tak. Počkaj, nebolo tak. Povedz. Neporodila si to postižené decko? Nebolo tak? Tak bolo a neklam, že decko nemáš, lebo každému klame, že decko nemáš a pritom je v detskom domove. Dala si, nehambíš sa. Do detského domova si dala postižené decko. Zabiť. Utopiť. Neutopiť. Ukrižovať. Ukrižovať už za to. Ukrižovať. Dákomu už by dali trest smrti za toto. Ty buď rada, Renka. Ty buď rada, že ma poznáš a že som zaručil za teba moje slovo. Že o to decko budem platiť, ja budem platiť alimenty kvôli tebe a že budem sa starať o to decko, že chodím ho navštevovať, platím alimenty. Minule som mu kúpil Robertko. Kúpil som mu Robertko minule. Ty buď rada, Renka, že som taký dobrý chlapec a že mám srdce ako nikto z vás. Že mám najlepšie srdce a že také srdce nemá nikto, iba ja. Díky, máte to u mňa, žiaci, máte to u mňa. Ďakujem. Ale nemusíte to robiť. O mňa sa postará Vietnamka. Ja mám Vietnamku. O mňa sa postará Vietnamka. Áno, už mám ženu. Včera sme sa dali dokopy. Dneska sme si len písali. Práve teraz vieš, čo robí? Práve teraz utiera podlahu. Počúvaj, teraz by písala, utiera podlahu a jak doutiera tú podlahu, tak hneď príde ku mne na stream a pripojí sa na mňa. Neveríš? Neuvedíš. Tanúka, ďakujeme tebe za rúžičku, Tanúka, máš to u mňa, Tanúka. Dá, čo budeš potrebovať, daj vedieť. Keď budeš potrebovať čínske topánky, nie že pôjdeš do obchodu a budeš si kupovať. Ser na to, ozvi sa mne, ja ti pošlem zadarmo. Nie že čínske obchody, nie že čínske topánky ti pošlem, cvičky.
Cvičky, čínske cvičky. Keď dačo budeš chcieť čínske topánky, hneď mne sa osví. Ja ti hneď pošlem. A nie jeden kus. 10 kusy ti pošlem. Len tak, aby si mala. Renka, ďakujem. Díky, ďakujem každému za rúžičku. Počkaj, Renka. Ahoj. Renka, tu si? Mám na teba jednu otázku. Môžem ti položiť tú otázku? Práve som sa o tebe rozprával, som sa s tou Číňankou. Vieš o tom, Renka? Lebo ona mi hneď písala, Renka. Práve hneď ona mi písala, tá Číňanka. Mi písala. Že kto je tá Renka? A počkaj, hneď ti poviem, počkaj. Hneď ti poviem, no si zapnem niečo. No, pýtala sa ma, že kto je tá Renka. Ja jej hovorím, že to nič, že to je iba jedna tak, to je iba žobráčka. Ona, ja jej hovorím, že ja som ju veľmi chcel, Renku, tak som povedal Číňanke. Že ja som, že ja ju furt mám rád, Renku, že ja ju mám furt rád, že ona mňa nechce, lebo že ja som pred ňu hnusný človek. Ona mi tak povedala, tá Číňanka, že ty nie si hnusný. Že ja som veľmi pekný a že Renka, že tak povedal, že ja som veľmi pekný a že čo robí s tebou Renka, že prečo to s tebou robí, hej? A ja som jej povedal, Renka, ona sama nevie, čo chce. Ja som jej vylial som jej srdce na dlane, tak som povedal Číňanke, že vylial som srdce na dlane Renke a ona si to srdce nezobrala. Počkaj, ona si to srdce nezobrala, že odhodila do koša. A Číňanka vieš, čo povedala? Že ťa dobí ako hada. Že ti vybere železo, že zobere železo a strčí ti duka do hrdla. To mi povedala Číňanka, že ona dakedy bola veľká čarodejnica. Že vypíše na teba kliatbu. Takú kliatbu na teba vypíše, že nebudeš vedieť spávať v noci, že v noci budeš plúvať potkaný v noci. Že takú kliatbu na teba vypíše. Už teraz sa bojíš, čo Renka? Ja som ti to normálne povedal, za to sa nehnevaj. Normálne som ti to povedal. Počúvaj, Renka. Dobre, počúvaj. Ty ešte nevieš, že ona je aká čarodejnica. Ja ju poznám. My sme sa spoznali. Ty si to myslíš, že ja ju nepoznám? Číňanku? Ty si to myslíš, že ja Číňanu nepoznám? Vieš, aká čarodejnica je? Vieš, čo urobila s mojim pecerom? Ja ti poviem, že s nikým nemôžem trtkať iba s ňou. Tak by začarovala pecer. Teraz si to predstav. Predstav si to. Pôjdem za kým trtkať, nepostaví sa. Ale keď pôjdem za ňou, bude stáť ako kameň. Počúvaj. Začarovala ma, hej? Začarovala. S nikým nemôžem spať. S nikým, takže môžete tu byť hoci kto, snažte sa, ako len chcete. Môžete poslať darčeky, mne jedno. Môj pecet nedostanete. Ja mám iba Číňanku. Číňanka ma začarovala. Takže vy si nemyslíte, že mi budete poslať darčeky a mne sa postaví pecet. Na to ste veľmi hlúpi. Počúvajte. Číňanka ma začarovala, toto už není normálne, čo ona so mnou spravila. Hej? Toto už není normálne, čo ona so mnou spravila. Nevadí, nech ma dá do kopy, ja tak chcem byť Vietnam. Mne sa Vietnamci páčia, ja už budem Vietnam, ja už chcem tento svet, nechcem pre seba tento svet, ja chcem tento svet už pre nás dvoch, pre mňa a pre Vietnamku. Len si to predstav, Vietnamka príde za mnou sem, príde za mnou do Košic, dohodli sme sa, že bude tu 7 dní v Košiciach. 7 dní bude u mňa spať. Teraz si predstav. Len si predstav. Vietnamka so mnou. Hej? Vietnamka so mnou. Čo už my budeme robiť celý deň? Nože povedz. Čo budeme robiť? Ja ti poviem. Počuj. Nemyslíš si, že budeme píchať? Nie. Vieš, čo budeme robiť? Budeme si obchytkávať prsty. Počúvaj. Budeme si kresliť. Počúvaj. Budeme sa učiť. Teraz ma počúvaj. Budeme hrať
na klavíri. Hej? Budeme robiť všelijaké veci a zážitky. Napríklad, vysvetlím. Pôjdeme do obchodu. Hej? Zoberiem ho do obchodu. Čo aj kúpim? Nič. Taký ní. Ona mne čo kúpi? Všetko. Všetko. Lebo ona má, ona mňa veľmi chce. Ja jej čo kúpim? Ona keď dačo bude chcieť, čo ja kúpim? Nič, taký ní. Ja keď dačo budem chcieť, ona mi čo kúpi? Všetko. Ešte aj zlatú reťazku. Vieš prečo? Lebo ona je Číňanka. Ona je Číňanka, ona je do mňa veľmi zalúbená. Hej? Hej? Logika. To bolo logické. Dobre? To nebolo iba také abra, fabra, dabra. To bola logika. Renka. Napríklad, Renka. Renke sa opýtam. Renka. Bola si už takedy v Ružovej záhrade? Renka mi povie. Nie. Nebola som tam. Vieš čo, Renka? Chyť sa za uši, vytrhni si uši a vopchám ti uši dnuka do vody. Za to, že si tam nebola. A Renka čo urobí? Bude plakať. Ja jej hovorím. Neplač, Renka. Za to, že som ti namočil som ti uši do vody a že som ti povedal, že si nebola v Ružovej záhrade, tak plačeš? Počúvaj. Neplač? Pozri. Pozri na mňa. Pozri sa mi do očí. A začnem plakať ja. A ona mi povie. Neplač, lebo ty máš veľmi pekné oči. A ja jej poviem. Keď sa ti páčia moje oči, tak vieš čo, choď hore na strechu a skoč. Keď skočíš, ja ti sľubujem, že vyberiem oči, vyberiem si oči a vopchám si dnuka do riti. Vieš čo? Pôjde hore na tú strechu a skočí. A vieš, ako skočí? Takto, hlavu, ako Pepo Bernard. Pif, šípku. Žartujem, Renka. Žartujem, ja zase veľa rozprávam. Zastav ma, Renka, zastav ma. Ja ťa mám veľmi rád, Renka. Viacej ťa mám rád ako sám seba. Ja preto o tebe rozprávam, lebo ako ti mám povedať zo srdca? Ty si môj klinec v srdci. Ty si mi zarila veľký klinec nuka do srdca. A to srdce sa nedá vyťahnuť. Ten klinec. Tu je klinec. Tu. A ten klinec sa nedá vonku vyťahnuť, lebo ty si mi zarila nuka s kladivom do srdca klinec. Hej? Ale ty nechceš, aby som ja tiež zobral klinec, aby som ti tiež zaril nuka do srdca klinec. Ty to nechceš. Vieš prečo? Lebo si myslíš, že ja pri tebe budem chudobný. Hej, ty si to myslíš, že ja ťa nebudem vedieť krmiť. Ty si to myslíš, že ja ti nebudem vedieť naplniť chladničku, že ja ti nebudem vedieť platiť hypotéku. Hej, teraz ma počúvaj. Ja mám jeden klinec tu v srdci a ten klinec znamenáš ty. Počúvaj, Renka, počúvaj, teraz nepíš nič, dobre, teraz... Do kúta musíš ísť. Do kúta aj s jedným okom musíš na mňa pozerať. S jedným okom. Iba. S jedným okom. Takže daj si sem pásku, na jedno oko si daj pásku. Ako keby si na jedno oko nevidela. A pozeraj na mňa iba takto s jedným okom. Dobre? Ako títo. Ako sa volajú? Ako sa to volá? Ako piráti. Hej? Ty sa zahraj teraz na piráta. Zuzana, ďakujem ti za ružičku. Ty si už tu, Zuzka. Díky. Ďakujem za ružičku, Zuzka. Jednu ružičku si poslala za 2 mesiace. Nehambíš sa? Na, ty si zaslúžiš medailu. Čo medailu? Ty diplom dostaneš. Diplom. A vieš od koho? Od prezidenta. Lebo ty si jednu ružičku poslala za 2 mesiace. Na. Miša, ďakujem za ružičku, díky. Michaela, takto sa to robí. Áno, Miša, takto sa to robí. Presne. Dobre. No, Zuza, dneska si čo mala? Podporu? Zuza, bola podpora? Povedz.
Nemusí sa hanbiť za podporu. Povedz, bola podpora? Zuzka? Zuzička? Hm? Zuzička, kravička? Dám ti dnuka, Zuzka? Dám ti dnuka, budeš plakať? Čo? Zuzka, povedz! 27, Peter, 27, dávaj si pozor. Aneška, ďakujem za ružičku. Čo som chcel? Čakám na Číňanku, nech už príde sem Číňanka, ja už sa kvôli nej zbláznim. Vám poviem dopredu, že ja sa už kvôli nej zbláznim, kvôli tej Číňanke. Ja som sa do tej Číňanky veľmi zalúbil. Ja už chcem ísť ku nej do Anglie. Chcem ísť ku nej do Anglicka. Ja chcem bývať už v Anglicku. Pôjdem ku nej do Anglicku. Tam bude v Anglicku s ňou. V Anglicku budem. V Amsterdame. V meste Amsterdam. V Anglicku. Vieš, čo my tam budeme robiť? Fú. Všetko. Ukázala mi ešte aj dom. Vieš, aký dobrý dom, a? Brutálny dom. Najlepší, trojposchodový. A všelijaké veci má tam. Všelijaké veci a... proste je do mňa zalúbená. Veľmi zalúbená je do mňa. A ja do nej, my sa k sebe hodíme. My sa k sebe hodíme ako vajci k vajcu. A dúfam, že nám to všetci doprajete. Doprajete nám to, aby sme spolu boli? Ja a Číňanka? Vy nám to doprajete? Hasan, ďakujem ti za ružičku. Díky, Hasan. Ďakujem. Zuzka, ďakujem aj tebe za dáčeky. Ďakujem, Zuzka. Díky. No, ja som zase vyhľadol. Za chvíľku si budem musieť spraviť jesť. A teraz nehovorte nič, lebo Číňanke som kúpil kvety. Bol som dneska v kvetinárstve, kúpil som jej kvety. A nehociaké, ja vám ukážem tie kvety. Keď príde sem, tak jej tie kvety dám. Takže mám pre ňu kvety, hej? Ďakujem. Renka, vieš čo, Renka? Aj tebe by som kúpil kvety, ale nech ti kúpi tvoj muž, keď je taký frajer. Dobre, nech ti kúpi on, tvoj muž. Ty nebudeš mať dvoch mužov. Nie, ty nebudeš ako Laura. Nech ti kúpi on kvety. Lebo ja by som ti kvety kupoval každý deň. Každý deň by si dostala kvety. Už len by som prišiel domov z roboty, počúvaj ma, keby som býval u teba, hej. Dajme tomu, že by som býval u teba v Trnave. V tom byte, čo si zobral hypotéku. Že každý deň, keby som prišiel z roboty, najprv by som išiel do kvetinárstva, kúpil by som kvety, a dal by som ti, aby si mala radosť, takto by som ti priniesol. Ty by si spala, počúvaj, Ty by si spala, aby som prišiel k tebe. Renka, zobud sa, pozri, čo pre teba mám. Kvety. A ty, jej, pre mňa? A pre koho? Jasne, že pre teba. Tu máš, Renka, zaslúžiš si to. Daj si ponožky, daj si topánky. Daj si šaty a ideme si kúpiť a čo jesť. Zoberiem ťa na jedlo. Ideme sa najesť. Super, ty povieš, super. No idem si dať si topánky, dám si ponožky a ideme sa najesť. A toto by som s tebou robil každý deň. Každý jeden Boží deň by si dostala kvety, pecer by si dostala, všetko by si odo mňa dostala. Ja nie som, ty nemyslíš, že ja som oný trouger. Ja som najlepší z najlepších. Najlepší z najlepších, Renka. Takého človeka ako ja. Takého chlapa. Nebudeš ma nikdy. Nikdy v živote, Renka. To ti môžem prisahať, že nikdy v živote takého chlapa ako ja nebudeš mať. Musíš sa ho vzdať.
Musí sa ho vzdať a ja prídem za tebou do Trnavy. Ja budem bývať u teba, budem bývať s tebou v jednej domácnosti. Ja ti budem platiť ešte aj hypotéku. Ja sa kvôli tebe tam zamestnám. Ja kvôli tebe. Radšej ti nič nepoviem. Ja mám Číňanku. Áno, mám Číňanku. No, máš pravdu. Nechám si Číňanku a dobre. Dobre hovoríš. Číňanka? A čo Číňanka? Tak ja by som sa vzdal aj Číňanky, vieš. Ale radšej sa nevzdám, lebo viem dobre, že Renka, ona je Slovenka, ona je z Trnavy, ona rada klame ľudí, hej? Takže ona ma hocikedy môže ojebať. Hocikedy. Teraz si predstav, že pôjdem do obchodu a už ma podvedie. A ja prídem domov a tak ju zbijem, že rovno pôjdem do basy. Toto mi treba. Nie, radšej si nechám Číňanku. A budem s Číňankou. A ona ma nepodvede nikdy. Lebo Číňani iba mňa chcú. Ja som pre nich najlepší, pre Číňanov. Číňanka je ja som pre ňu ako poklad, pre tú Číňanku. Hej? No. Takže už viete. No, Kristinka, ty čo chceš? Sandokan. Ja som Sandokan, Kristinka. Pripadám ti na Sandokana? Už neblázni, Kristinka. Už neblázni, dobre? Ešte, už sem príde tá Číňanka. Ja do Dubaja nejdem. Už do Dubaja nejdem, idem si iba do Číny. Buď do Číny, buď do Japonska, buď do Vietnamu, do Tokia, Vietnam, Tokio, Čína a ešte Anglicko. A. Zuza, tu si? Zuza? Zuzička, tu si? Hej, Kristina, dneska mám pekný ten vlas na čele. Ale ja mám furt. Furt to tak mám, Kristinka. Ja viem, že sa ti páčim, že sa ti to páči veľmi. Ale jednu vec ti poviem, že také vlasy nebudeš mať nikdy. Vieš prečo? Lebo si špina. Si prvotriedna špina. A vieš, čo je z teba? Z teba je, vieš čo? Handra. Videla si už, dakedy si už videla špinavú handru? No, žartujem. Už dneska nebudem hrešiť. Zase som chcel hrešiť. Prepáč, ja som to nemyslel vážne. Hnusný som zase, dobre hovoríš, Renka. Tak ma zabi, Renka, zabi ma. Nie. A Renku zabijem ako prvú. Žartujem, Renka. Čo si? Nie, Renka. Zase, vidíš? Zase, Renka. Ja ťa mám veľmi rád, Renka. Veľmi ťa mám rád. Aj Kristinku mám rád. Mám vás rád všetkých. Ďakujem, že ste tu, že mi pomáhate. A do pekla s vami, s obi dvoma. Do pekla. Aj s tebou. Vidíš, zase tak rozprávam. Zase. Už stačí. Kristinka, ty si nič nepodrieš. Ty sa kvôli mne nezabíjaj. Počúvaj ma. Ty sa kvôli mne nezabíjaj, Kristinka. Celý život máš pred sebou. Peknú pinu máš. Pinu máš peknú. A ty si zaslúžiš oveľa lepšieho chlapca, ako som ja. Hej?
oveľa lepšieho chlapca si zaslúžiš ako ja. Ja som pre teba, vieš čo, netvor. Ja som pre teba netvor. Aj oči mám škaredé, aj nos mám zapchatý, ústa mám, také mandle mám ako stará žena, hej, pozri vlasy, pozri vlasy. Strašiteľne. Keby si videla môj pecer, tá by si utiekla, utiekla by si hore kopco. Ešte ma chceš? Kristínka, ešte ma chceš? No povedz. No, Kristínka, tak ma počúvaj. Teraz ti poviem jasnú odpoveď, dobre? Nikdy ma nedostaneš. Nikdy. Aj keby pršali diamanty, ani vtedy by si ma nedostala. Vieš prečo? Lebo proste neskočila si hlavičku do môjho srdca. Chápeš ma? Že hneď ako som ťa stretol, tak si bola pre mňa ako dážďovka. Pochopila si tomu? Že keď ty pršíš, že keď náhodou prší, ja ti to vysvetlím, že keď prší, hej, a ty keď si vonku, keď prší, tak vieš, čo na teba prší? Nie voda, nie. Dážďovka. Dážďovka, hej? Dážďovka na teba padá. A teraz si predstav, keby bola vonku renka a keby prišalo, tak čo by na ňu padalo? Vieš čo? Voda. Na renku by padala voda. Hej? A to znamená, že voda je oveľa vzácnejšia ako dajaká dážďovka. Hej? Len si predstav, keby si bol smetný, čo by si vybral? Dážďovku alebo vodu? Ja vodu, hej? Lebo mám rozum. Teraz si predstav, že Renka ešte má hypotéku, hej? Vybrala hypotéku. A pozor, pozor, hoci kedy môžem prísť tam bývať? Hoci kedy môžem prísť bývať ku Renke? Ty máš dom? Máš vlastný dom? Povedz, Kristína, máš vlastný dom? Lebo teraz si predstav, že keby ma naozaj chcela, hej, Renka, povedala by mi, snajper, ja ťa chcem, ja chcem, aby si bol môj, a ja jej poviem, že dobre, kedy môžem prísť ku tebe? Ona mi povie, zbal si kufre, zober si všetko, čo potrebuješ a príď bývať ku mne. A ja na to poviem. Idem. A budem tam bývať s tebou. Budem sa starať o teba, budem s tebou žiť a nechám si iba teba. A o mesiac neskôr, bábetko, snajperku, žbábetko. Už budeme kočikovať. Len si predstav, o mesiac neskôr ja už budem mať kočik v ruke. Hej? Už kočik v ruke, už bábetko, už tam bude bábetko. Hovorím bábetku. Bábetko. Prečo plačeš? Kto ťa rozplakal? On mi povie. Bábetko, že ja neplačím, ja sa iba robím, že plačím. Pif, jedna facka. A už teraz musíš plakať. On mi povie, no už teraz plačím, už teraz som sa naozaj rozplakal, tak plač a poriadne. A kočikujem, hej, kočikujem, počúvaj, kočikujem. A potom Renka príde, Renka už je na ceste. Príde Renka, povie mi, ty čo robíš s našim deckom? Ja jej poviem. Čo som urobil? Ona mi povie, videla som, ako si mu vylepil facku. A Renka potom. Tak a ja mu dám.
Pif, ďalšia facka. Bábetkovi. Bábetko. Začne plakať. Vidíš, ja som ti povedal, že aj ona je taká. Takže nehovor mamička, mamička, mamička. Hovor radšej. Modli sa, aby sme ťa nedali do ústavu. Modli sa, lebo tam ešte viac ťa budú byť. Tam ťa budú týrať, tam ťa budú jebať. Bábetko, dobre, už prestanem plakať, byte ma koľko chcete. Hej? Príklad som povedal, príklad. Chápete ma? To bol iba príklad. Že keby som náhodou kočíkova, vieš, si predstav, že išiel by som s kočíkom. Ja taký frajer, išiel by som s kočíkom. Do zmrznárstva. Renka tu so mnou. Držíme sa za ruky s Renkou. V ruke kočík. Počúvaj, v ruke kočík. A ideme do zmrznárstva. Spýtam sa Renky. Žena moja. Cigánka. Ako si dá zmrznú? Renka mi povie, že tamtú, tú rúžovú, tak si ju zober, jeden kopček ti kúpim. Kúpi si zmrznú. Ja poviem, ja si tiež kúpim zmrznú. Ja si kúpim tiež čiernu zmrznú, čokoládovú. Ja si dám tiež čokoládovú zmrznú. Počúvaj. Kúpime si zmrznú. Budeme jesť, hej? Budeme jesť, dáme si zmrznú. A? Pozor! Dáme si zmrzinu. A nemyslí si, že keď sme jedli zmrzinu, takže sme šťastní. Nie, nie. Vieš, prečo sme šťastní? Lebo sa máme radi. Nie preto, že sme si kúpili zmrzinu. Nie, nie. Preto sme šťastní, lebo jeden druhého máme radi a jeden druhému, kvôli jednému druhému, by sme položili životy. Hej? Pozor, pozor, ešte som neskončil. Máme sa tak radi, že by sme kvôli sebe aj zomreli. Dobre? Len si predstav, my dvaja stojíme oproti sebe, ja a Renka, cigánka. Hovorím Renke, dva kroky dopredu. Ona urobí dva kroky dopredu. Počúvaj. Teraz je poviem, dva kroky dozadu, urobi dva kroky dozadu, potom pôjdem ku nej, dám jej pusu a keď jej dám pusu, tak sa premení na cigánu, na špinavú cigánku. Počúvaj, a jak bude špinavá cigánka, poviem jej, vypadni na palák, vypadni do Rožňavy hore na palák. Vypadni hore na palák, lebo tak ťa zbijem ako psa, budeš plakať. Ona mi hovorí. To čo sa stalo? Ja jej hovorím. Vybral som z Řecka peniaze, na tu máš 20 eur. Tu máš 20 eur, daj mi pokoj. Daj mi pokoj. Zobrala si peniaze a utiekla. Utiekla, zobrala si peniaze a utiekla. A vieš čo, akého frajera si našla? Vieš koho? Tak ho volajú, že Tompu. Tompu. Tompu, z Tompu asi našla. Takže ona už je z Tompu, na mňa sa vykašľala. Hej? Lebo ja som pre ňu nič. Ja som pre ňu zlý človek, pre Renku. A pritom som najlepší z najlepších. Hej? Pritom som najlepší z najlepších. Hej, ja mám Číňanku, dobre hovoríš, ja už o tebe nebudem nič rozprávať, Renka. Už ja som prestal, userem na teba. Dobre? Už radšej nebudem nič rozprávať. Keď nechceš počuť, tak nepoviem ti nič. No. Dobre? Počkám si na Číňanku, nech príde Číňanka, s ňou sa budem rozprávať celý deň. Dobre? Dobre, Renka. No. Prepač. Na! Toto ti trebalo. So mnou nemôžeš hrať. Vieš. Vieš, koľko sliny mám v sebe? Nemôžem. Pozri, čo mám pre Číňanku. Pozri, kvety. Renka, nechoď preč, počuješ? Nechoď preč, lebo ja ťa tu potrebujem. Kde ideš? Ja ťa mám rád. Kam ideš, Renka? To je sranda. Nechoď nikde preč, ja ťa mám veľmi rád. Tieto kvety sú pre teba. Ja, zober si, Renka. Zober si.
Tieto kvety sú pre teba, srdci duka do riti. Zober si, poď sem, Renka. Tu si? Zober si tieto kvety sú pre teba, Renka. Pre teba, to sú iba pre teba tieto kvety. Pre teba som kúpil, to sú pre teba, Renka. Prijala by si odo mňa kvety? Daj mi vedieť, Renka. Prijala by si odo mňa kvety? Povedz. Dobre, Renka, keď nechceš, tak dobre. Ja nie som zamilovaný do Renky. Čo vám šibe? Ja mám Číňanku. Ja mám Číňanku. Nechápeš? Ja nepotrebujem nejakú Renku. Ja mám Číňanku. Vy si už čo myslíte o sebe? Že ma oklamete? Jediný, kto tu klame, je Renka. Hej? Jediný, kto tu klame, je Renka. Ja mám Číňanku. Ja som sa dneska s Číňankou dohodol na všelijaké veci. My sme sa dali dokopy s Číňankou. My sme už muž a žena, ja a Číňanka. My sme muž a žena. A za to, že sme muž a žena, my spolu chodíme s Číňankou, aby ste vedeli, že spolu chodíme. Budú na ceste aj deti, a deti chceme. A všetko vybavíme. Rozumieš? Všetko vybavíme. No, raz čo, ďakujem. Díky. Ja klamem. Veď počkajte, hneď príde tá Číňanka, vydržte. Ja neviem, čo robiť. Idem si po jedlo, hneď sa vrátim naspäť a skúsim tú Číňanku pripojiť. Skúsim jej napísať, že už kde je. Ale tá Číňanka príde, nebojte sa, lebo som si s ňou písal. Príde, len ešte... Môže ešte dať čo robiť. Tam je iný čas, vieš. Tam je iný čas, ale ona príde, nebojte sa. Ale musíte tu ostať. Keď odídete, tak... To bude chyba. Lucy, Gigi, ďakujem ti za darčeky, Lucy, Gigi. Porážka ti nuka do srdca, Lucy, Gigi. Buka. Nuka do srdiečka. Žartujem, Lucy. Nie. Už nebudem hrešiť, už mám Číňanku. Už hrešiť nebudem. Kamuka, ďakujem ti veľmi za ružičky, čo posieláš. Vážim si to od teba. Tanúka, vážim si to od teba, ale chcem, aby si zomrela. Lebo tvoja smrť mi donesie veľké bohatstvo. Tvoja smrť mi prinesie šťastie. Tvoja smrť nás dvoch, mňa a Číňanku, dá dokopy. Hej? Dobre? Žartujem, Tanúka, zase rozprávam buldy. Zase blúdim, halucinujem. Martin, ďakujem, díky. Ďakujem každému, díky Coca-Cola, ďakujem za darčeky. Klix, díky za darčeky, ďakujem za 10 darčeky. Renka už nepošla ani jednu ružičku. Na, Renka, už nie si schopná poslať jednu ružičku. Na? Netreba nič, Renka. Tu máš, ja ti dám ružu, Renka. A toto je aj tak pre teba. Ja som bol v petinárstve. Kúpil som kvety, aby som ti dal kvety. Počkaj, Renka, ja som zlý. Prečo? Vaneska, ty buď ticho. Dobre, na teba sa nikto nepýtal. Ty skáde, ty si bola v Lidli, alebo čo? Juskeho, ďakujem. Očkaj, čo si mi tu napísal? Že Číňanka dnes vysiela s frajerom, ty si už mimo.
Nemá nikoho. Mireček, ďakujem. Díky, Mireček. Marek, ďakujem. Kristina, ďakujem ti za ružičky. Ďakujem ti za tie darčeky, čo si mi poslal. Kristina. Ale aj tak, ťa postihne smrť, aby si vedela. Dobre? Nebudem ťa klamať. Ja nie som ako tvoji kamaráti, že ťa budú klamať, že nie. Budeš žiť šťastne. Že dáš im 5 eur a povedia ti. Ďakujem. Ty si veľmi milá. Ty si veľmi milá. Aby si žila. Nie, ja ti poviem, poslal si mi dáčeky, odo mňa nedostaneš nič. Darmo, že si mi dáčeky poslala, odo mňa nič nedostaneš. Hej, odo mňa nič nedostaneš. A nemyslíš si, že budeš žiť na veky? Aj tak raz zomrieš. Ja ti iba toľko poviem. Aj tak raz zomrieš a ešte ti poviem ešte k tomu aj to, že si škareda. No, darmo, že si poslala dáčeky. Ty si čo myslíš, že keď mi povieš dáček, takže ti poviem, že ty si ďakujem? Ďakujem a ty budeš dlho žiť? Nie, nebudeš dlho žiť, ja ti poviem rovno do očí. Budeš žiť maximálne ešte 2 roky a zomrieš. Hej? A nie si pekná, nie. Ty si blcha, ty si chodiaca blcha, ty si chodiaca pohroma. Žartujem, Kristina, zase bludujem. Pekná more, pekná baba si, dobrá baba si, dávaj na seba pozor, Kristinka, dávaj na seba pozor, ti hovorím, dobrá baba si, zlatá baba si, ty si mimozemšťan, Kristina, ty si veľmi zlatá baba, ty si v tom najlepšie z najlepších, ja ťa chcem, Kristina, ty si nemyslíš, že ja ťa nechcem, nože, chcem ťa, Kristinka, už prestan vyvádzať a prestan sa rezať. Dobre? Prestan sa už kvôli mne rezať. Ty ešte budeš dlho žiť, neboj sa. Ešte 2 roky budeš nažive. Potom ťa prejde veľké lietadlo. Zrazí ťa lietadlo. Potom zomrieš. Ty si nemyslíš, že ty budeš mať takú smrť, ako mal Harry Potter. Že príde ku nemu Voldemort a tak iba s prútikom ho zabije. Nie. Ty z lietadla vypadneš na skalu. Ty sa rozpočíš ako šťava. Z teba ostane maličký flak, červený flak. Tebe sa končatiny roztrhnú. Ty si nemyslíš, že ty zomrieš ako Harry Potter. Že príde ku nemu Voldemort, vybere prútik a iba toto spraví. A Harry Potter zomrel. Nie. Ty z lietadla vypadneš. A pív dole na skalu. A bude z teba flak, taký maličký flak, červený flak, roztrhnú sa ti končatiny, vypadne ti vagina vonku. Na druhú stranu ti vypadne vagina. A tu tvoje telo sa nenájde nikdy. Nikdy. Ty hrob nebudeš mať. Aby si vedela, ja ti to poviem rovno do očí, vieš. Ja s tebou nebudem srať. Flexing, ďakujem, díky. Ďakujem. Číňanka má frajera. A ty čo si blázon? Že Číňanka má frajera. Ja už sa uvedom, chlapče. Veď má, mňa. Mňa, hej, mňa má. Ďakujem za pochopenie, Kristina. Díky. Pokračuj. Keď budem pokračovať, budeš plakať, Kristina. To chceš? Chceš plakať? Či ľúbim oni Číňanku? Hej, ľúbime sa. Ľúbime sa s Číňankou. Máme sa radi. Hneď ju pripojím, ona mi sama pošle žiadosť. Ja sa počkej, pozriem sa na ňu. Bohužiaľ, ešte tu není.
Není tu ešte. Ďakujem za šilotálku, Mr. Bubo. Ďakujem za šilotálku, ale ty si nemyslíš, že keď si mi poslal šilotálku, že budeš žiť na veky. Lebo takto, kto by ti takomu, keby si poslal šilotálku, povedal by ti, tak by ti povedal, že ďakujem, dobrý človek si a budeš žiť dlho, veľmi dlho, že ty iba vtedy zomreš, keď budeš starý. Ja ti poviem rovno na rovinu. Hej, poslal si šiltovku, dobre, ale ty si nemyslíš, že ja ťa mám rád, za to, že si neposlal šiltovku, hej, rád ťa nemám ťa rád, pre mňa si mŕtvý človek, hej, pre mňa neexistuješ, a ešte by som zobral aj nožík a vlastnoručne by som ti pichol nožík núka do pecera. Vybral by som ti pecer, takisto ako koňovi. Odrezal som koňovi pecer, hej? Ďalej. Žácujem, morečku, zase blúdujem, zastav ma, morečku, zase rozprávam blúdy. Ja už radšej nič nepoviem. Tomiko, ďakujem ti za klobúk. Díky. Aj tebi mám niečo povedať? Alebo čo? Kristina, ďakujem. Lucy, Gigi, ďakujem za dáček. Ale ty jeden dáček pošleš za 2 mesiace, Lucy, Gigi. Takže vieš, čo bude s tebou? Bude znásilnená. A nie ja ťa znásilním. Vieš kto? Ja ti poviem. King Kong. King Kong ťa znásilní. King Kong! Už teraz si pochopila, Lucy, že čo bude s tebou? Že aká smrť ťa čaká? Hm? Teraz si ma pochopila, že čo ťa čaká? Tak vieš čo? Teraz ti hovorím, začni behať. Začni behať, lebo keď uvidíš jeho pecer, tak budeš chcieť behať, ti hovorím. Budeš chcieť behať, a nie že dole kopcom, hore kopcom. Hore kopcom utíkaj. Slávka, ďakujem. Díky, ďakujem. Lusky, ďakujem. Dneska som na tom veľmi špatne. Tomiko, ďakujem ti za klobúk, díky. Kristinka, ďakujem aj tebe. Ďakujem Kristika, ďakujem ti za rožičku, Kristinka. Máš tu u mňa. Dneska som o koľko vstával? Dosť skoro. O 9:00. Na 10:00 som bol hotový. Tomiko, ďakujem za ložičky, díky. Ďakujem každému. Vaneska, aj tebe ďakujem. Díky, Vaneska. No kde je už tá Číňanka? Patru mâncat-o și are ăsta. Sniper, don't swear. If you swear, I'm gonna go out. Zoom? No. Don't swear. If you swear, I'm not gonna go with you. Zoom. No Zoom. You want to play or not? I didn't have the chance to play with you. No. No? No. Anyway, I don't have power, man. Zoom. No Zoom, no fuck you, no nothing. Just game. Please, Zoom. Hey, please, Zoom. No, please, no Zoom. Yalla, bye.
Bye. Nedá sa s nimi rozprávať, ja chcem Číňanku. Ja Číňanku chcem. Nie takéto pobehlice, vampíry. Ja Číňanku chcem. Už nech príde tá Číňanka, zatiaľ nepripojím nikoho. To vám tu sľubujem. Ty sa tu slušne rozprávaj, dobre? Ja sa vyjadrujem slušne. Každý sa tu vyjadruje slušne a pozri sa na seba. Ty si nevychovaná. Nevychovaná si. Vidno, že si mala 5-ky. 5-ky si mala v škole, 5-ky, 6-ky. Ty si mala iba mínusky. Hej? Pekne sa vyjadruj, ti hovorím. Vyjadruj sa pekne, Renka. Ty si nemyslíš, že toto je obyčajná škola. Toto není ako taká škola, kde chodil Harry Potter. Hej, tu sa musíš vyjadrovať slušne. Lebo keď sa nebudeš vyjadrovať slušne, budeš oplutá. A teraz stoj, teraz ťa oplujem za to. Stoj. A nepohni sa. Tu ti plúdnem rovno nuka do oka. Teraz sa nepohni. No, máš odpustené. Dobre? Máš odpustené. A už nikdy v živote to nerob. Nikdy v živote, lebo pôjdeš vonku z triedy preč. A ešte Číňanka ťa, zbije ťa Číňanka veľmi ako hada. Ako hada ťa zbije Číňanka. Toto chceš? Vieš, ja ti nechcem zle. Ja ťa mám veľmi rád, Renka. Ja ťa mám veľmi rád. A pre mňa si bohyňa. Hej? Že ja by som... Počkaj, Renka, nerob to. Počkaj, ja ti chcem niečo povedať a zase ma nenecháš dohovoriť. Renka, zase ma nenecháš dohovoriť. Počkaj, čo ti chcem povedať? Ešte ani som nepovedal. Že mám ťa veľmi rád a teraz mám počúvať, lebo teraz to myslím zo srdca, hej? Veľmi ťa mám rád. Spravil by som pre teba všetko. Kľudne by som sa vzdal aj Číňanky, len aby som bol s tebou. A teraz, keď ako tomu pochopíš, tak to už iba na tebe, či to bereš zo srandy, alebo či to bereš úplne, to je už iba na tebe, ale ja ti môžem prisahať na mamu, že neklamem. A mám ťa rád. A už mi uver, dobre? Už mi uver, Renka. No. A už mi je to jedno, či si myslíš, že to iba rozprávam a že to nemyslím vážne. Môžeš si myslieť, čo len chceš. Ja viem svoje a viem, že ty mne prinášaš veľké nešťastie. Pochopila si ma? Že veľké nešťastie mi prinášaš, Renka? Už si ma pochopila? Len si predstav. Kto mi zlomil srdce? Ty. Hej? Kto mi zničil žalúdok? Ty. Hej? Kto mi lezie v hlave? Ty. Koho mám v hlave? Teba! Hej? Koho mám vnuka v peceri? Koho mám vnuka vo vajíčkach? Teba! Počúvaj. Kto je Renka? Kto je vlastne tá žena? Ja vám poviem, kto je to. 28 rokov. Slobodná. Niekomu fandí, niekomu nefandí. Je veľmi úprimná. Dokonca je falošná. Hej? S niekým sa hrá, s niekým sa nehrá. Niekedy odíde a niekedy sa vráti naspäť. Niekedy príde a niekedy sa iba tak znikade vyparí. A potom sa zase objaví. Pch! Do pekla s nimi. Do pekla, do horúceho pekla. Nuka do vody. Nie nuka do vody. Do vodopádu. Nuka z vodopádu. Z vodopádu spadneš nuka do vody. Nie, iba nemyslíš, že do takej maličkej vody spadneš. Nie. Do hĺbky 50 metrov.